S okamžitou platnosťou ti zakazujem kamarátiť sa s Láslom. Je to zvratník. Čo to deje? Moje úbohé dievčatko. Musím ti to povedať, aj keď sa ti to bude veľmi ťažko počúvať, ale čo sa dá robiť? Pravda býva niekedy krutá, počuť. Ešte, čo stalo? Načapala som Lásla vo vašom byte. S dvomi mladými ženami. Ale... Však to bola upratovačka a somsiedka. Tak to velice ťažko, však upratovačka už nemladá. A s Andrejkou si to vybavím. Čo ste tam robili? Jak? Čo? No však sme umývali okna. No určite! Boli v spálni a potom tá mladá upratovačka chcela od neho peniaze. Láso, ty si si do bytu pozval prostitútku? Nemyslím, Žužu, nemyslím. Ona chcela od neho alimenty. Ale nie, to ste zle pochopili. Ty máš dieťa s upratovačkou? Čo ste vy všetci už zbláznili, alebo čo? Toto je pravda. No, je to tak, moja. Je to tak. On jej nechcel dať peniaze, tak mu ona zakázala styk s jeho synom. No, pekne. Pekne, Láslo. Tichá voda Brehymie. Čo sú Brehymie? To je nejaká pohlavná choroba, alebo čo? Ildi, upokoj sa, to sú chlamídie. Áno, no, takto, teta, takto. Ja to všetko vysvetlím. Áno? A ako vysvetlíš aj to, že sa v tvojom byte predávajú drogy? Aké drogy? No, lebo tá susedka, keď ste vyšli zo spálne, ťa volala na balkón a kričala, že ten prostriedok od tej dílerky má úžasné účinky. No, áno, Ildi, je to tak, že väčšina mužov v Láslovom veku už musí používať podporné prostriedky, aby stíhali mladším ženám. Ďakujem, Žužu, ako moc mi nepomáhaš, áno. Láslo, prepáč, ale ja viem svoje. Neplač, moja, neplač, neplač. Keď budeš potrebovať pomoc, zavolaj mi, dobre? Ja poznám veľmi dobrých rozvodových právnikov. A ty, Ferko, ty si veľmi dobre rozmyslí, s kým chceš stráviť zvyšok života. Čo sa týka manželky, aj výberu svojich priateľov. Len nezabúdaj, že tvoja obetavá matka ťa vždy privíta s otvorenou náručou.